Biela Orava je najsevernejší mikroregión Slovenska, patriaci do Žilinského samosprávneho kraja. Je pomenovaný po riečke Biela Orava, ktorá pramení v Oravskej Magure pod vrchom Paráč a ústi do Oravskej priehrady južne od Námestova. Na severe ho ohraničuje horský masív Oravské Beskydy s najvyšším vrcholom Babia hora, ktorý ho oddeľuje od Poľska, na juhu Oravská Magura. Mikroregión združuje 22 obcí s najväčším strediskom, okresným mestom Námestovo. Biela Orava je chránená krajinná oblasť. Svojim návštevníkom ponúka nádhernú prírodu s čistým vzduchom, vzácnou zverou a nádhernými kvetmi. Prehliadku regiónu začíname v Oravskej lesnej, výhliadkovou jazdou na Oravskej lesnej železnici. Vážení cestujúci, ja vás vítam na Oravskej lesnej železnici. Práve ste mali možnosť previesť sa po bývalej spojovacej trati, ktorá kedysi spájala dve lesné železnice. Lesnú železnicu na Kysuciach a túto na Orave. Tá Oravská lesná železnica mala jednu velikánsku nevýhodu a to bolo práve to, že nebola nijako napojená na nejakú ďalšiu železnicu, čo teraz spôsobovalo rôzne problémy, hlavne pri tej preprave dreva. Sa to drevo z okolitých lesov zviezlo do Lokce, ďalej muselo putovať koňmi na kočoch, prípadne sa splavovalo po vodách Bielej Oravy, čo bolo teda dosť problematické. A tento problém sa podarilo vyriešiť v roku 1926 práve spojením s tou Kysuckou lesnou železnicou, ktorá sa nachádza tu za kopcom. Totižto stanica Sedlo Beskyt, v ktorej sa práve nachádzame, a stanica Chmúra vo Vychylovke majú medzi sebou výškový rozdiel viac ako 220 metrov. Tak, keby tí stavitelia boli postavili tú trať priamo dole, tak ten vláčik by nebol schopný bezpečne prekonať to klesanie a tak on po kopci traverzuje. Znamená, že najskôr ide do úvrate, ťahá rušeň vozne za sebou, potom sa prehodí výhybka, tlačí ich do ďalšej úvrate, zase sa prehodí výhybka, zase ich ťahá. Takto cik-cak vlastne bezpečne zlezie dole tým kopcom. Toto spojenie bolo nevyhnutné vlastne kvôli tomu, že drevo, ktoré sa vyťažilo tu na Orave, sa pomocou týchto úratí spustilo dole a dopravilo sa ďalej až do Ošťadnice, kde bolo vlastne prekladisko a píla. Tam sa to drevo naložilo na vozne Košicko-Bohumínskej dráhy a odtiaľ už putovalo ďalej ku svojim konečným spotrebiteľom. A železnica mala úctyhodnú dĺžku, hlavné rameno malo dĺžku viac ako 60 km a celkovo viac ako 110 km. Tráte bolo postavené tu na Orave na Kysuciach. Železnica bola zrušená v 70. rokoch, bola takmer celá rozobraná. Po zrušení bola železnica bez majiteľa a o záchranu chátrajúcej pamiatky sa starali hlavne dobrovoľníci. V roku 2003 začalo Oravské múzeum intenzívne a systematické práce na obnove trate. Projekt obnovy Oravskej lesnej železnice bol financovaný z dotácií Európskej únie a z finančných prostriedkov Žilinského samosprávneho kraja a Oravského múzea. Na jar 2008 bola Oravská lesná železnica slávnostne otvorená a sprístupnená verejnosti. Z Oravskej lesnej pokračujeme v našom putovaní do Zákamenného. So svojimi vyše 5000 obyvateľov je najväčšou obcou na Orave. Významným zákamenským rodákom bol Ján Vojtašák, ktorý žil v rokoch 1877 až 1965. Za svoju materinskú reč vyhlásil počas maďarizácie slovenčinu, za čo ho takmer vyhodili zo seminára. V roku 1921 sa stal biskupom Spišskej kapituly. Od roku 1940 bol podpredsedom štátnej rady. Po roku 1945 bol obvinený z kolaborantstva, veľzrady a vyzvedačstva, súdený a väznený. V obci je zriadená pamätná izba a nachádza sa tu aj hrob na starom cintoríne. Na vršku pod obcov nájdeme známe putnické miesto Kalváriu. Bola postavená v roku 1862. Má 14 kaplniek a ústrednú kaplnku, kostolík, v ktorom sa nachádzal oltárny obraz nájdení svätého kríža od Maximiliána Račkajho. Kaplnka bola renovovaná v roku 1955 a Kalvária v roku 1961. V jej okolí sa nachádzajú zaujímavé náhrobky zo starého cintorína.
V málebnom prostredí pod Babou horou sa nachádza Hviezdoslavová horáreň. Prekrásna okolitá príroda poskytla nášmu najväčšiemu básnikovi Pavlovi Orságovi Hviezdoslavovi námet pre jeho dielo Hájnikova žena. V súčasnosti je v Hviezdoslavovej horárni zriadená expozícia Hájnikovej ženy. Pozdravujem vás, lesy, hory, z tej duše pozdravujem vás. Čo mrcha svet v nás kvári, z morí, zrak jeho ukrnul, zmámila lož, ohlušila presila. Vy k žitiu privediete zás, vy vzkriesite, vy zotavíte, z jatrivých vyliečite rán. Turistickým centrom Bielej Oravy je Námestovo. Jeho poloha na brehu Oravskej priehrady vytvára dobré predpoklady širokého využitia vodných športov a rybolovu. Prvá písomná zmienka o Námestove pochádza z roku 1556. V Námestove žil a tvoril aj Pavol Orsák Hviezdoslav. Návštevníkom to pripomína jeho pamätník na námestí, ktoré rovnako nesie jeho meno. Oravská priehrada sa nachádza na sútoku Bielej a Čiernej Oravy a svojou rozlohou 35 km štvorcových je najväčšou vodnou plochou na Slovensku. Prvé plány na vybudovanie nádrže v tejto oblasti sa objavili už v 18. storočí. Priehrada však bola postavená až v roku 1954 a dnes si už Oravu bez tejto veľkej vodnej plochy len ťažko predstaviť. Veľmi príjemným spestrením je aj plavba loďou na Slanický ostrov umenia. Ten je pamiatkou na zatopenú obec Slanicu. Na ostrove je dominantou kostol povýšenia Svätého Kríža z 18. storočia. Dnes je v kostole umiestnené múzeum plastiky a maľby a aj diela ľudových rezbárov a kamenárov. Súčasťou expozície je aj lapidárium. Biela Orava a jej obyvatelia si zachovávajú mnohé tradičné starodávne zvyky, ako spevy, hudbu, tance a kroje. Známa je aj ich zručnosť v tradičných remeslách a gorálska pohostinnosť. Tento tradičný región je vďaka svojej prekrásnej neporušenej prírode, pohostinnosti miestnych ľudí, ich pracovitosti a typickej gastronómii priam predurčený na rozvoj agroturistiky. Veľa miestnych usadlostí ponúka turistom možnosť ubytovania a doplnkových služieb. Návštevníci regiónu majú na gazdovských usadlostiach možnosť zapojiť sa do tradičných vidieckých prác či vyskúšať si starostlivosť o hospodárske zvieratá. Tí menej pracovití môžu aspoň prísť do priameho kontaktu s vidieckými zvieratami v ich prirodzenom prostredí. Biela Orava dala v minulosti slovenskému národu vynikajúce osobnosti. Narodil sa tu kodifikátor spisovnej slovenčiny Anton Bernolák, lesný inžinier a kronikár Andrej Kavuliak, básnik Ignác Grebáč Orlov, spisovateľ Milo Urbán, biskup Ján Vojtašák. V tomto kraji žil a tvoril najväčší slovenský poet Pavol Orsák Hviezdoslav a tu vznikla jeho najväčšia básnická skladba Hájnikova žena. Panenská príroda, zaujímavá architektúra, tradičná kultúra a pohostinní obyvatelia vás radi privítajú. A preto sa oplatí tento pozoruhodný región Žilinského samosprávneho kraja navštíviť.